aký máme čas? 17:00. Poprosím, už ideme, hej? Takže, ctení páni poslanci, ctená pani zapisovateľka, ctený pán kontrolór, dovolte mi, aby som vás privítal na dnešnom 7. zasadnutí miestneho zastupiteľstva mestskej časti Košice-Pereš. Ja v podstate tým, že v priebehu dňa som obdržal v rámci tejto prezenčnej listiny, je to aj uvedené 3 ospravedlnenia, všetky 3 ospravedlnenia sú vytlačené. Pani zapisovateľka ich má a ich potom priloží. Máte ich, hej, Evka? Dobre. Ich pripneme k prezenčnej listine. Pani magistra Gonzorčíková Bukovinská, ospravedlnená z rodinných dôvodov, pán Kundrát ospravedlnený pracovné dôvody, pán Liba Branislav ospravedlnený pracovné dôvody. Vzhľadom na to, že nesplňame teda zákonnú podmienku kvóra na hlasovanie a vedenie nášho zasadnutia, čo sa týka 50% účasti, nebudem ani prezentovať dnešný program. Program nakoniec ste mali, všetkým bol doručený. Je mojou povinnosťou v súlade s rokovacím poriadkom do 14 dní zvolať nové zasadnutie miestneho zastupiteľstva, prepáčte. Po dohode, a teraz potvrdzuje to aj pán poslanec, lebo ste som pán poslanec nerozprával, že teda vyhovuje termín 21.9. Takže oznamujem, že toto opakované rokovanie miestneho zastupiteľstva sa uskutoční 21.9.23 o 17. hodine v týchto prístoroch na Revúckej 14 v Košiciach Pereš. Program zostáva úplne rovnaký, nezmenený. Veľmi pekne vám ďakujem za účasť. Pani zapisovateľka, zapíšte začiatok, zapíšte koniec a skutočnosti, ktoré som uviedol. Veľmi pekne vám ďakujem, prajem vám pekný deň. Dovidenia.